Slovensko nie je hrdé na svoje dejiny, lebo nepozná príbehy osobností, ktoré ich tvorili. Školy mlčia, médiá mlčia, my nemlčíme. Slováci pretrvali na oboch brehoch Dunaja i Moravy až po i za Tisu, ako o tom svedčí Jan Stanislav, od najstarších čias. No boli Slovenmi Rastislava spol v pozývacom liste do Byzancie píšu: My Sloveni sme prostý ľud. Prečo a odkedy sme Slováci? Podľa Tomáša Vetešku meno Slovák je čechizmus z 15. storočia zosmiešňujúceho, dehonestujúceho významu ako vandrák, všivák, husák, babrák. Naši západní susedia robili všetko, aby nám preinačili meno. Namiesto Slovenov, základnej bunky Slovanov, najprv z nás urobili Slovákov a neskôr v roku 1883 z našich slovenských predkov dokonca Slovienov. A napokon aj Pražská jar v roku 1968 sa začala v Bratislave. Pojem Slováčko sa uvádza v kronike Jána Sturca pri opise udalostí po roku 1458, čím sa odlišuje slovenské etnikum od Poliakov a Čechov. Do 15. storočia neboli Slováci, len Sloveni, a keďže Slovenmi naďalej zostali Slovinci, často si ich svet mýli s nami. A maďarskí historici píšu, že pri zaujati vlasti nenašli pod Tatrami Slovákov, ale Slovenov, čo je vlastne pravda. A českí historici na čele s Chaloupeckým z toho vyvodili záver, že tu nebolo nič, len hvozdy, teda husté lesy. A papieroví Slováci môžu takto tvrdiť, že Slováci sú národ mladý, dokonca, že vznikli až za tatička Masaryka. K svojmu slovenskému pôvodu sa otvorene prihlásil v predhovore k dielu Život Mohamedov tlačiar, vydavateľ a prekladateľ Mikuláš Bakalár Štetina, nazývaný aj slovenský Gutenberg. Nemec Gutenberg vynašiel knih tlač v roku 1455. Náš bakalár tlačil knihy od roku 1498. Išlo o dielo Tomáša Kempenského o nasledovaní Krista Pána. Jeho firemnou značkou, teda signetou, boli na trojvrší trilipové lístky na dlhých stopkách. Štetina sa narodil okolo roku 1450 a o miesto jeho rodiska zápasia Piešťany, Trenčín a Rajec. Absolvoval Krakovskú univerzitu v roku 1475 a tlačiarenskému umeniu sa naučil v Benátkach, kde bol počas svojich vandroviek. Od roku 1488 sa činil v Plzni, kde sa aj oženil. V rokoch 1493 až 1514 vydával ľudové romány, kalendáre a tlačil aj rôzne traktáty cirkevného a náboženského charakteru. Kým objaviteľ knih tlače Gutenberg zomrel zabudnutý a nepochopený, prvý slovenský tlačiar sa dožil rozkvetu svojej tlačiarenskej dielne. Úspech bol o to väčší, že Gutenberga mnohí predstavitelia cirkvi odsudzovali za zneváženie Božieho slova, paradoxne tým, že sa pomocou tlače dostala Biblia medzi prostý ľud a nemusela sa už pracne prepisovať v kláštoroch. No považovali to za diablovo dielo. Štetina odlišoval Slovákov od Čechov v diele Vocabularium Lactifer z roku 1511 stoja vedľa seba Čechové a tudiež Slováci. V roku 1495 vytlačil knihu Jána Zlatoustého o napravení zblúdilého, v ktorej predhovore stojí, že dielo bolo preložené, aby netoliko Řekové a Latiníci, ale také Čechové i Slováci, řecké učitele k vzdelaní viery kresťanské mohli čistiť. Podľa českých historikov bakalár stál pri koliske českej predbielohorskej publicistiky. Pre nás bol jedným z prvých slovenských tlačiarov. Popri Petrovi z Bardejova, ktorý pôsobil v Benátkach, či v Krakove pôsobiacom Slováciusovi. Zomrel pred rokom 1520.
Slovenčina sa v tých časoch bežne používala. Svedčí o tom list 27. septembra 1599. Teofil Kristek, jezuita žijúci v Poľsku, píše svojmu šéfovi pôsobiacemu v Šali. Nakoľko môžem súdiť podľa češtiny a poľštiny, ktoré ovládam dosť dobre, a tiež podľa tohto nášho jazyka, ktorý teraz používam, teda uhroslovanského, teda jezuita Kristek sa priznáva, že hovorí slovenským jazykom, ktorý odlišujú od češtiny a poľštiny. V roku 1508 prijal obuvnícky cech v Liptovskom Mikuláši po slovensky písané stanovy. V roku 1581 vyšla v Bardejove prvá kniha vo vtedajšej slovenčine Katechizmus Lutera z nemeckého jazyka na slovensky preložený. V roku 1590 vydali cechy v Trenčíne nariadenie, že na ich rokovaniach sa môže hovoriť len po slovensky. Vtedajšia slovenčina bola iná ako dnes. V testamente Jana Parížovského z Liptova sa píše: Item nebo štičkej čambatovi sukňu černu pane Žofii. Item letník brunatný stamietovi jej nebo štičkej a dve kravy, dve períne, dve hlavinice a čtyri obrusy a dva ručníky, to aby dala panna Juliana Katuši. V prvej vinohradnickej knihe Trnavy z roku 1565 stojí: Na den svatého Valentína kúpil Antre Pavlovič od Jána Sisla osminu vinohradu na Ružiene hore za 43. V Byčianskom archíve sú inventáre majetku Juraja Turza z roku 1606. V Jesenickém majeri kráv 48, bujaci 2, telec tohoročných ostavených 18, telec pri Cecku 5, prasec malý 25. A Slovensko sa chápalo ako osobitný celok. Čech Ján Netolický ho v roku 1574 nazýva Sklavóniou. O 12 rokov bol v Prahe vydaný nemecký leták, v ktorom sa píše In Liptaver comitat in Slovakia, v Liptovskej stolici na Slovensku. Pomenovanie Slovakia bolo známe a používané napriek tomu, že Slovensko nemalo samosprávu, bolo však vnímané ako osobitná časť Uhorska. V 15. storočí sa uvádza ako Slavonia, Slováken, Slováky, Sloviaky, Slovakia. Turci hovorili o Tod Vilájete a v maďarských textoch z toho obdobia sa hovorí o Todorsagu. Slovenčina a Slovensko prežívali teda v 16. a 17. storočí kontinuálne odčias Regnum Slavorum, teda od konca 9. storočia. Za Slovensko, za Slovensko.